a Francúzskom. Čakáme na prvý hodený puk. Ten je v tejto chvíli v hre, začal sa duel medzi Spojenými štátmi americkými a Francúzskom. Mojí tej brány vlastne presne ako zápas hrali proti našim reprezentantom, ktorí sme našťastie mi zvládli, ale to je presne to, čo oni musia hrať a nepocíti nejaké situácie, neskôsob takému ľahkovážem hokeju. A tu to vidíme. Brock Nelson otvára skore stretnutia. A tu vidíme hneď tú šancu, čo sme spomínali, takže ten začiatok bol veľmi dobrý, tak ako chceli. Prvá strela na bránu. No a prekonaný brankár Julien Žunka. Od začiatku zápasu v podstate 45 sekúnd, takže ten úvod zápasu im vyšiel presne tak, ako sme predpovedali. Teda ja. Správne si predpovedal. Treba povedať, že toto bola nielen práca zakončujúceho Brocka Nelsona, ale to perfektnou prihrávkou našeho metu. Ale ultima je teda aj to minus 2. Asi nie je veľmi priaznivé. A navyše sa proti Spojeným štátom americkým nedá príliš počítať s tým, že by si tú bilanciu výrazne vylepšili. Pretože Američania udierajú po druhý krát a tentokrát Matt Boldy v úlohe strelca, predtým nahrávača. Američania vyhrávajú 2-0, to veľmi skoro. Predu obraného pásma z pohľadu Francúzov sa opäť stála. Samozrejme, tá prihrávka bola veľmi pekná. Videla, ale vidíme, že 4 hráči, tam asi Belemán sa potom neskoro zbadal. Respektíve možno chcel hasiť aj niektorého svojho spoluhráča. Takže Francúzi určite. Ale majú trošku rozhodený tvar. A tak rozhodená obrana práve na ich strane. Teraz hľadal Žunka, kam sa ten puk odrazil. Vlasy, Caulfield. Caulfield a Žrťka pomohla. Už Kanada vyhráva 1-0 po tom, čo sa presadil Brandon Taneau. A do Seattle Kraken Kanada teda tiež naplňa od úvodu predstavu o ľahkom zápase proti Norom, aj keď tam je to vedenie zatiaľ iba 1-0. 3-0, výborná strela. Prepáč. Kujrov, nádherná prihrávka do medzikrčia. Boldy opäť, Vantánov, v podstate výborné buly, zahratý signál po hadzovaní. Má dnes teda dva presné zasahy na svojom konte a bude dohrávať zápas s príležitosťou zaznamenať hetrik. Ja, doslova do písmena, čo chcú. Brock Nelson, opäť prihrávka na Werenského. Werenský si približil bránu, nahrávka a gól. Johnny Goodrow to zvládol, 4-0 vyhrávajú Spojené štáty americké, svoj tlak pretavili na ďalší presný zásah. Úžasná. Američanom, robil som analýzu Švedov proti Kazachstanu, nejaké prihrávky v útočnom pásme, tak to bolo celkom dobre vedieť, aký počet tam prihrávok bol. No, tu sa otvoril priestor pre Simonta. Seth Jonesa natláča pred bránou, chce aj on skorovať. Zatiaľ pred týmto stretnutím 3 asistencie. Ten súboj mačky s myšou. A táto druhá tretina nemusí byť výnimkou, pretože vieme, čo robí vzdialená striedačka, ak mužstvo dokáže dostriedavať. Brock Nelson, Jolly Goodrow sa ohnal po puku, ale Papillon. Tá prihrávka poza chrbát, to sa brankárom nevždy vypláca. Ale Američania to zvládli a Caulfield ide dopredu spolu so Zegrasom. Zegras a Papillon! Tak, teraz ste motýlie krídla, rozprestrel dokonale. To bola obrovská šanca. Anderson je veľmi rád, lebo čo by musel následne platiť, alebo aké by musel byť to ospravedlenie smerom Lidlkovičovi, to si nevieme predstaviť. Ale Američania získavajú puk a je tu gól, tak Quinton Papillon predsa len prichádza o svoje čisté konto, prekonáva v závere Champinto, ktorý predvedol po nástupe do zápasu, ale tu to vidíme. V podstate presne ako aj obdobná situácia, ale... Ale to je z ideálnej palebnej pozície. Proste tá skúsenosť a kvalita hráča tam ukázala ten rozdiel a... Papillon opäť až a skoro za hranicou s menšou urobil všetko, čo mohol. Toto je už... Aj keď ten 0 aj dosť, ale... To... Zastavil tak uragán, ktorý Američania roztočili. Teraz si môžu vydýchnuť Francúzi a vidíme, že všetci hráči idú k brankárovi.